Dobrý večer. Máme 26. júna roku 2013 a nahrávam sériu klipov, nie som doma, ale je to dôležité, takže budem nahrávať cez novú zvuk. Ten prvý klip sa venuje situácii okolo Sýrie a zlomu, ktorý nastal okolo tejto situácie. Treba si uvedomiť jednu vec, že Rusko definitívne by som povedal zastalo Sýriu. Definitívne znamená, že ja to hodnotím ako istý bod zlomu, ako situáciu, keď povieme to presne, v 22 rokoch po formálne prehranej studenej vojne, formálne zdôrazním to, dáme rok 91, keď po Moskve jazdili tanky, tak prvýkrát Rusko otvorene sa postavilo proti vôde svetového zla. Tu sa mi chce povedať, že chce spojazniť taký termín pre svetové zlo, ktorý veľmi radi rozširujú Američania. Oni tomu hovoria Dr. Evil, doktor zlo. Okay? Ten termín budem používať veľmi široko, si myslím, že týmto divákom je celkom jasný. A svetové zlo je širšie ako Spojené štáty alebo proste americký imperializmus a tak ďalej. Budem musieť to opakovať viacejkrát. Takže začínam opakovať svetové zlo. Je zoskupenie ľudí, ktorí chcú zničiť ľudstvo v svoj osobný prospech. To je taká spontánna definícia, ktoré zničenie ľudstva vnímajú ako svoj osobný prospech. Je to možno isté zoskupenie, nie že možno, je to istý systém rodinných plánov, väčšia časť ktorých naozaj sa nachádza teritoriálne na území Spojených štátov. Sú tam predstaviteľa rôznych národností, ak títo ľudia vôbec národnosť majú, čo je dosť dôležité. Takže svetové zlo vymyslelo pre Sýriu akýsi plán a tento plán bol zastavený Ruskom a osobne Vladimirom Vladimirovičom Putinom, k čomu ja mu osobne aj gratulujem. Lebo jednoducho, ako náhle sa stalo jasné, že Rusko naozaj dodá Sýrii zbranie, že iba dodá Sýrii zbranie, že Irán dodá Sýrii v neobmedzenom množstve vlastných vojakov a veľmi dobre vycvičených a dobre vyzbrojených, že Rusko, to bol taký pokusný balón. Cez ruské médiá prišla správa, že dobrovoľníci pre Sýriu môžu sa prihlásiť. Za jeden deň sa prihlásilo 5000 bývalých dôstojníkov ruských špeciálnych jednotiek, ruských a ukrajinských, aj bieloruských, čo je dôležité. Oni sa prihlásili, áno, chceme bojovať v Sýrii. Môžem vám povedať, keď pozerám na chroniku, na zábery týchto divokých povstancov, čo sú žoldnéry toho najhrubšieho, aby som povedal, najlacnejšieho rázenia, čo bojujú proti Asadovi, no naozaj, ak tam prídu dobrovoľníci z ruských špeciálnych jednotiek, tak tá vojna veľmi rýchlo sa skončí. Takže ešte raz, tá situácia je zlomová v tom, že Rusko sa postavilo svetovému zlu v situácii existenciálnej aj pre seba. A k Rusku sa pripojili v tejto situácii. Okay? Sa pripojili ďalšie síly, o ktorých málo vieme, ale môžem vám garantovať, že táto pozícia Ruska, to čo demonstroval Putin, je mimoriadne populárna aj v Ázii, aj v Číne, aj v Indii, aj v Latinskej Amerike a tak ďalej. Takže je to udalosť, ktorej poviem gratulovať, to je také dosť smiešné slovo, ktorú musíme si všimnúť. Musíme ju pochopiť a
bude musieť vo svojich videách, ktorých bude naozaj veľa, lebo tie udalosti sa vyvíjajú a jednoducho sme zistili, že video je asi najoperatívnejší formát, s ktorým viem ja osobne robiť. Musím prizvukovať jednu vec, priateľa. Vy nemôžete to chápať tak, ako vás učia chápať tradícii českej a slovenskej mysle. To znamená veľmi jednoducho. Plus alebo minus. Zvíťazili alebo nezvíťazili. Je to zložitejšie. Je to zložitejšie, ak vy proste máte na výber. Buď to budete skúšať sami pochopiť, na to potrebujete zdroje v rôznych rečiach. České, slovenské zdroje nestačia, to nie sú ani zdroje, ja vám úprimne hovorím, ja ich nepoužívam vôbec. To, čo potrebujem vedieť o tom, čo sa deje v Československu, dokážem cez mobilný telefón, ak niečomu nerozumiem. A to za nejakých 5 minút. Nemusím čítať potom noviny. Ale zvyčajne je to pochopiteľné aj z titulok novín. Takže vy máte na výber, buď to budete skúšať sami pochopiť, a v rámci toho zrejme aj zapadá toto video, ktoré pozeráte, lebo na naše spoločné, poviem to tak, vznešenie šťastia a výhodu, dokážem niečo zmysluplne povedať po slovensky a keď pozeráme, že za chvíľu 500 000 ľudí, no presnejšie to bude 500 000 klikov, bude na tomto kanále, tak niekto to asi pozerá. Takže ešte raz sa vrátim k tomu. Nerobte toto ja nemám možnosť všetkým odpovedať a oponovať, že či je to dobré alebo zlé. To nie je ani dobré, ani zlé, ale ako nehľadajte jednoznačnú odpoveď, lebo ona neexistuje. Ona je v živote je zložitá a už v tej svetovej politike je skoro nereálna, ale dá sa to hodnotiť ako zlom. Zdôrazním ešte raz tá otázka, že budeme jasať, kričať, ako je to dobre, netreba jasať, netreba kričať. Čo je dobre, čo je zlé, ako ľudia hodnotia po 1000 rokoch a furt nevedia na tom sa dohodnúť. Ale je to zlom. Je to zlom a si myslím, že ak to dáme do kategórie dobre, zlé, tak je to dobre, že Rusko sa postavilo proti svetovému zlu, to znamená, že sa postavilo na stranu dobra. Si myslím, že akože, nie že ako sa postavilo, ja si myslím, že Rusko tak, ako je vytvorené Bohom dejinami, je civilizácia ochránca, ktorá ochraňuje seba, ochraňuje svoj duch, svoju dušu, ochraňuje tých, kto prosia, aby ich ochránili. Ale to, že Rusko v tejto ťažkej, zložitej pre Rusko chvíle našlo v sebe aj silu, aj moc, aj odhodlanosť, je to veľmi, veľmi dobrý znak.